Na YouTube nezerem. Ideš. Poď ďalej. Ale povedz, že som vodič. Dobre, poď. Blahušiak je vodič. Paráda. Koko, tak toto nikto ani neuverí. Len poď. Tú tyčku by sa neopíliš. Poď. Ty koko, tak toto je zájem. Ináč medzi tým ideme na Ponolčovskom moste, ty koky. Zvedaví, ako to Blahušiak vycúva. Toto je Golden Gate, hej. Vám predstavujem. Los Angeles. Vidíš na svetla, Premostenie. 10 kilometrov ešte a potom nás čaká cieľ. Ty kokot mi ide. Ty kokot. Kde sa chytá offroad, ty kokot, zvedaví, ako to chceš Poď. To prejde, to odhodíme. Ale tú rúdku by sa mohli dať dolu. No to. Skúsime ju vykopať. Ak nie, on zacúva. A zvedaví, kto vystúpi, ty kokot, keď neotvorí dvere. Cez kapotu, to vybijeme. Neprejdeme do piče. Čo nie? Počkaj. Do Táto cestina piča, prišla no ty. vyzer. Piča. No ukáž. Tak toto je piči. Tie škulavce, jaj. Idem to počítať. No. Nie, to je v No poriadku. už vidím, ako to dvere... späťák! Do piče! A to ťa čaká 400 metrov nazad, ty kokot. Skry späťaky, Mišo. Vycúva to dáko. Hej. Ja viem, že to on urobí. Opačne. A sa dávam, keby sme boli pre... Tak po cestách, či sa zmestíme do nej. Ty kokot, tak toto je konečná, ty kokot, aby som... Ja išiel cez čo? Ty kokot, teraz niekto pôjde na bicykli My sme tam moc na kraji. Nie, poď pohoda, ty kokot. Ježe, ešte centimetr. Máte otvoriť dach? Ty kokot, toto je Už je moc. No už na piču. Dale, má rovný volant do piči, čo robí? Ale to nejde ten A volant. dojde nám benzín, ty kokot, polka sme piče, ani vystúpime, ty kokot. Není benzínu, vytlačíme, nevadí. Poď, šúchaj, tá. Ideme tak na lepky, do piči. Toto ste MHC. kedy skúšali, či sa to My sme skúšali na Brodany. Nie, ja som to bol skúšať, Ja som šiel z mladou. Ono vojde len... No, ja som to skúšal. Ono vojde len tá tyč vyjebaná. Tam je, to som ti vravil celý čas, že to tam zabadzie na konci. Tam je Vieš čo? pravý uhol. Vieš čo, musíme ju tak odjebať, čak? Blahušiak, zapni si výstražné, bude ti to viac. Víš? Nie, už si dobre, už si... noha ma boli Už vidím stromy, paráda. Ty kokos, tu sme. Dobre, už daj. My sme... Ruky, stoj. Neboj sa. My sme len tak do piči. Tam sa tisni, aby si videl späťák a tu je pohode. Tam sa sústredí na späťák a tu je dobre. Ale i tak, neviem na čo krútiš, kurva, keď si tu prišiel rovno. Máš iba cúvať rovno, nie? Hej, aj tak musí vyrovnať sem tam, nie? Piču, to nejde rovnať ten volant. Čo? Boha, vysadaj do piči. Kokot Klužakovi poviem, niekto tu naprať cez 100 kg. Nevadí, že máš kuľama, nevadí. Veď ty to umieš. To bola strana, keď sme šli rovno. Ale cez Norčovský, keby sme šli, keby sme sáko tak obchali, tak už Nie, prejdeme. ten je uši. No, otrok. Je, možno... Není na auto, není na auto. Na toto nie. Čo je užšie? Tyko. Je menší. Počkaj sa mi tak vidíš, že idem moc to piču. Hej, trošku potiahni. Usi dobre. Neboj sa, veď to v pohode. Nechcem mu to Oje, oškúvať. toto je jedno do piče, čo? Nie, čo to je? Zajtra to dám na Facebook, ty kokot, som tak nás prekonal. Miestný partner. Keď sa pozeraj dozadu, skús sa pozerať dozadu, nie na bok. Dozadu, poďme aký náš... Nech si svoj uhol... Nie, dobre ide, nech si svoj uhol pozerá. Ktorom si nebol hlavu. Neboj sa, do piči. Váženci ťa už čakajú fízli, tak poď. Poď chytro, lebo nemajú čas, vieš, sa neminajú zmeny. Dobre, neboj sa. Poď. To rovno som ešte toho necúval. No vidíš, trošku si daj na nás. Aj. Neboj sa, to preplatíš, to preplatíš. To nevadí. To piče vyjebam. Aj späť a nazad, áno. Ja by som dal, vieš ako? Ticho. Z piatočka Nevadí, tlačka nevadí. gule, nech jebe, o čo jebe, ale... No, vidia čo. Máš to piči, Boris, Ešte máme cúvaj. Daj plný plyn, do piči. Plný. Ukáž. Kurva, Plný. z toho späťaka daj plný. Koľko ešte do piče? Plný do piči. Vláška, nie plyn. Vláška.
Boha ti vravím, daj polu. Už ideme týždeň do piči. Ty koko, ten most je čo? Podrastol. Nie, to je Golden Gate. Toto je ten kufar. Neviem, ako sa to otvára do piči. Ja si ju máš špile. Na teba si daj. Jebať. Boris. A ako sa otvára zadný kufor? Vpredu ho otvoríš? No odzadu to ide. V pohode. Bambíko. Viac si dá na teba. Kokot, Golden Gate. Bo ešte nie na konci. Ešte asi tak 600 metrov. Ty koko, dozaj. Ty koko, to je väčšnosť. Paráda. Koľko to vidíte na Facebooku, to bude neuveriteľný príbeh. Určite budu ja sa dobiť. Koko, zajtra blahožne poberoval pomoc od dvor. To je jedno, dožoveroval, ale že my šli. Na teba si dá. Nie, že, ale že tam bola tyčka, ty kokot. To je pointa. Pičku treba dať dolu do piča, o koľko by to bolo kratšie. Mohli by tam? 6 km do piča. Ty koko, to je vážne, to je... Tam sme preleteli za sekundu. To cca? Spojka z hory, kvôli tebe do piči. Ale nie, to ide pekne. Na teba si dá ešte, na teba. Vidím to podľa tyči. Miško, máš to aj vnútorné svetlo? Hej, hej, šikni. Napravo, tak. Je to tam? Musí cúvať z Golden Gate. No už iba 200 metrov. Či centimetrov. Má kolónia, čudo. 17 km zvládol. To je moc! Pridaj. Ujeb do piče, veď to. Musíš vo veľkom štýle výjsť. Dobre, môžeš vypnúť. Počkaj. Jednotku si dáš aj bez svetla. Čo je?